No ty nestoj tak blízko radšej. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti to jebe? To bolo vyššie, ja čo ti to jebe? Čo si tam nejba? Dum. Peťo, som tu nebol! Čo, vyššie to vyššie? Dum. Čo ja ti hovorím, to je nenormálna bomba. Lukáš, ešte mám pre teba 10 kusov, chceš? Koľko stále? 2 eurá. Všetky? Dobre. Tých 10 kusov. Hej. No? Kurá to starému vysvetlím. Vyhoď to. To nebolo. Daj to hore, čo, koko. To mi to teď doloží. Dobrý. Dobrý deň. Bombardujeme. Skúšal petardy. To mám nahradiť. Dobrý. To je video? Debil.